čaute, vítame vás. Ale teraz to vlastne so zrkadlom to nedáva zmysel však. Vítame vás pri novej série týchto vlogov. Tu je to auto, nie? No. A je tu veľká zmena, pretože máme nový telefon, takže na to bude dúfam aj viac baviť. A zároveň to dáva väčší zmysel, že sú tam obidve strany. Takže tie videá budú mať lepší rozmer možno aj. Tam? No, to nevyzerá ako ono, ale asi by som sa mal pozrieť do apky a prestať točiť. Takže ideme na obedík fajný do Da Pietra. Peťka je strašne rada z tých dvoch kamier, že sa dá točiť naraz. Tak dúfam, že aj vy. Čo? Točte aj nás aj vás. Hej, že podľa sa vie, že my sme tam v rohu. To je bez dobré, ja som sa úplne začala. Jo, tak to sa aj páči. Mňam. Napísal mi Homer, že či si nejdem snímať tajnou do bagaterky. Ale som nevedel, že čo sa tu deje, akože tu nás stokujú ľudia. Zaujímavé. No idem ho nájsť, lebo neviem, či už je tu. Či ďalej. Buď tam chceš akoby, buď tam chceš, že H, U, M, R, takto. Alebo... Nechám to úplne na tobe. Iba také háčko proste. Kledne ty si smej. Ja? Okay. Takže normálne tu je autogram pod brko, ktorý sa ide pretetovávať. Ja, keď sa nepretetuješ. Tak si ťa nájde. Beru. Dostal som tu na starosti extrémnu úlohu. Toto podražiť, vydražím. Lebo tu chýba kábel, tak si druhý keď musel kúpiť kábel. A našiel som tu umývadlo. Je tu voda? To by som chcel skúsiť. Jak to funguje toto? A to sa mi páči, ja mám rád divné veci. Ale čo v tom je, ty kokos? Ešte nejaký molitán. No, nič, ale proste je tu veľká party pred Bagatériou Boulevard, pretože Peter Stein 2728 XY má tu na nejaký release, neviem čoho. Koko, tak toto je najväčší DJ. Homie. Pozdrav Anušikov. DJ Wireless. DJ Spotify, brácho. Normálne, prvý človek, čo sa odfotil s Homerom, čekuj kam. Ale je to tak. No a tam je Stein niekde, wow. Když bude to takhle okolo, tak tam ho uvidíte. Ďakujeme. Možno budeš vo vlogu, ak to nevystrihne. Let's go, bro. Ježiš, toto je pán Boulevard. Dobrý deň, teší ma. Pán Boulevard, prosím vás, nejaké pitičko zadarmo aspoň, alebo niečo. Aspoň niečo. Wow. No, ja si robím rozhovor. To je najlepší kameraman. Nie som komfortní s ním, že je Homer takhle blízko. Hej, ale to je tvoja žena však? Podľa mňa už skôr Homerova. Sa nedosmiel? Ja som chcel provať v rap, že to som vám tam. To je on. To je Stein. Tak, to je on. Petře, milujte, Petře, si nejlepší, si fakt nejlepší. Čau. Yes! Mám to, yes! Furt sa tu len fotia, to je akože nižné, ale kuna už je hore, čekuj. Nedostali sa ku Steinovi, tak môžem ísť aj ja hore, myslíš? Myslíš, že ma pustia hore? Myslím, že jo. Môžem ísť hore? Jo. Môžem ísť hore? Môžem ísť hore? Yes! Pustili ma sem, pozeraj. Digom. Kokos, tak tu je riadne veľa ľudí. A tam je to ešte za rohom. Nechcel by sa mi tu čakať. Pozrite, všetci kývajú. Yes. Toto sú všetci moji followeri. Yes. Pecka, yes. Top. Tak akože toto bolo dosť crazy. Akože som zvyknutý, že veľa ľudí, fanúšikov chodí na takéto veci, ale tak títo Steinovi fanúšičky, tak to je akože whole new level, tam revali, plakali, neviem čo, akože má to Petr fakt ťažké, akože cením sa na to dať.
Máme deň užívania si duálnej kamery. Uvidím, ako dlho ma to bude baviť. Ale každopádne, kto prehráva, Petejka? Kto prehráva? What would I do if I didn't win? Posielam. Dostatočne označené za mňa. A moje 2 balíky, čo mám na svojom účte, že som posielal, tak obidva išli na Slovensko a ani jeden nedorazil, hej. Namiesto jednej kabelky, čo sme posielali Kike, dorazili 42 lodičky a čo ja som posielal teraz Gramophone Supreme, tak dorazilo sedlovka od bicykla. Tie čísla zasielok vôbec sa nepodobali, je to úplne hrozné, takže určite nepoužívajte už zasielkovňu. Ja chcem to. Ak si to nechcela. Čo? Ty si povedala, že to je s jablkami? Vedel by som povedať, že sa mi páči, bo bolo na toto a ja chcem to. Joj. Čo si myslíš o tomto jedle predtým, ako ho ochutnáš? Že chcem toto. A to som si dal ja. Nie. My sme dali na polku. Na poli sa iba zajace jebú. Aj to môžeme. Tak poď, ja ťa svezú. Čau, vlogisci. Čus. Môžeme jet. Takže dostali sme na testík nové pivo, ktoré majú RMáci a nazvali ho Cvaut. Ja tomu nechápem, ale oni hovorili, že tak volali pivo, že keď boli mladí. Tak neviem. Tento posilkáš najväčší. Čo bol posilkáš? Tak sme si spravili... Matej spomenul, že by si dal proste tatarák, keď tu bol pred hodinou. Tak som ho zobral za slovo a... Spravili sme si tatarák, extrémny banger. A aj s lanížovou majonézou. Joj! Ale extrémne. Neviem, či som taký dobrý tatarák niekedy spravil. Fakt po peči. Zaslúženie po včerajšku. Prišli sme ochutnať nový Gemusu Corner, ktorý je tam, kde predtým bolo Kro v Karline. Takže je to teraz vnútorný roh a už to nie je vonkajší roh, ale je to corner, nie ako ten na Letnej. A už prichádza najlepší párik na scéne. Takže takto to vyzerá ako v každom Gemuse pekne. Majú tu opekané zemiačky, grillovanú zeleninku a zabudol som si povedať cieľ. Takto už vyzerá finálny produkt. Je to fakt yummy. Ja si tu dávam kombináciu curry, humus a pálivu. A keď si dávam ten box, tak si to normálne celé zamixujem. Proste ako vidlák a je to fakt super. Odporúčam. Patrik si dal falafel. Odkiaľ si vegetarián? Ja? Odjak živa. Je to fajné? Pohode, falafel. Recenzia top, banger.